Prvým jazykom lásky sú slova uistenia a niektorí ľudia jednoducho cítia lásku najviac cez slova. Oni to potrebujú počuť. Hej, vety ako mám ťa rada, milujem ťa, vážim si ťa, som na teba hrdá, ďakujem ti. Takže vlastne tu sa častokrát stáva, že ak partner možno robí viac takých tých činov, ale nevyjadruje to slovami, tak tá druhá strana sa vlastne môže cítiť nemilovaná. Čo sa týka napríklad detí, tak častokrát tu môže byť kritika viac bolestivá ako trest, pretože tá kritika je slovná. A títo ľudia nepotrebujú nejaké veľké gestá, oni proste potrebujú počuť, že som na teba hrdá a tieto slova vlastne uistenia. Čiže ak sú tvojim jazykom lásky slova uistenia, tak častokrát ticho ťa môže boliť oveľa viac ako nejaká hádka. Čiže pre teba má láska zvuk. Takže pre tieto typy ľudí je častokrát veta som na teba hrdá oveľa dôležitejšia ako nejaký dar. Čiže tuto môžeš napríklad teda komunikovať tak, že budeš dávať konkrétne uznania, nie nejaké všeobecné frázy, pretože ľudia s týmto jazykom lásky necítia lásku vlastne z nejakého všeobecného si skvelá, ale potrebujú počuť niečo napríklad ako obdivujem, ako si dnes zvládla túto situáciu s pokojom. Alebo keď niekto napríklad niečo dobre navarí, tak nie len, že bol to dobrý obed, ale veľmi si vážim, že si dala tú námahu a navarila si práve toto jedlo. Prečo to vlastne funguje, je to, že tá konkrétnosť vytvára pocit videnia a uznania a tento človek sa vlastne cíti pochopený. A pre neho je ten prejav lásky vlastne v tom slove. Taktiež napríklad aj u detí môže byť nejaký papierik do 10. Hej, že ľúbim ťa a mám ťa rada, ďakujem, že si. Alebo v partnerstve to môžu byť tiež rôzne hlasové správy, alebo tiež teda také krátke správy typu ďakujem, mám ťa rada, mám ťa rád. Takže naozaj tých slov sa dá vždy nájsť veľa, ale pokiaľ vieme, že ten daný človek má ten svoj jazyk lásky v slove uistenia, tak práve takýmto spôsobom sa on alebo ona bude cítiť milovaná.